Adame, potkáme se na Film Festivalu v Karlových Varech v Icos Lounge. S čím ty jsi sem přijel? Máš tady koncert? Áno, dneska sa vlastne tu ocitám už po roku a minulý rok sme tu taktiež mali taký menší polhodinový koncertík. Je to už v podstate štvrtý tento týždeň a aj môj záverečný, takže sa pokúsim si ho užiť. A je čo speciálne? Budeš tady mít třeba novou písničku nebo môžou sa fanúci tešiť na nejakou novou písničku? A dnes ešte nie, ale mám taký pocit, že máte nejaké informácie, že by nejaká pesnička mohla byť a tá bude mať premiéru až na ďalších festivaloch v rámci Icosu, takže dnes si opäť zaspievame moju tvorbu a zaznie tam zvučka z minulého roku práve pre Icos. Říkal, že tady měl 4 koncerty, jak si užíváš ten festival? Jenom koncertuješ, nebo jsou to i večírky, filmy? Oni sú, každý ten koncert je úplne iný, aj iný stage, iný rozmer, takže o to je to nejaké obohacujúcejšie. Priznám sa, že som tu nebol v kuse, že som sa stihol otočiť naspäť do Prahy a trošičku zresetovať. Takže nie som úplne ten večierkový typ. Maximálne s kapelou v backstage, jedno, dve piva po show a to je taká moja parta. Takže si nebyl na žiadny večírku v Karlových Varech, anebo co aspoň na filmu? Nebol. Nebol, priznávam sa, že nebol. Jak to, že nejseš večírkový typ, přece hudebníci, bývaj ako... Tak to je možno nejaká stigma, ja poznám strašne veľa hudobníkov, ktorí si radšej idú oddychnúť. Je pravda, že som bol vlastne chorý týždeň pred Karlovarským festivalom, takže som sa tak nejako strážil, aby som bol schopný odspievať všetky tie 4 shows a radšej sa vyspal dobre. Říkal si, že tě čeká vlastně festival, budeš na Colors of Ostrava za pár dní. Co tě čeká ještě v létě, jaký pracovní akce? No tak teraz jsme vlastně v tom festivalovém rozkvete, takže okrem Colorsov tam pribudne aj Pohoda, pribudne tam aj Love Stream a ešte niekoľko menších festivalov po Československu. A stihnem sa tam tak rýchlo odpratať za kamošom na Ibizu, kde sa tak nejako vždycky, kde za ním chodím vlastne každý rok. Takže to je taký jediný escape, ktorý tam mám akože na týždeň. A potom asi zvyšok času nejako od září naspäť do štúdia a pripravujem slovenský album. Musím sa zeptat, co budeš dělat na Ibize, kde se jenom paří, drogy, alkohol a ty říkáš, že nepiješ a nepaříš, tak... To je ďalší veľký stereotyp o Ibize, pretože tam je naozaj nádherná príroda, človek tam vie ísť do rôznych zákutí, ktoré keď si požičia auto, tak objaví, ale kamarát tam práve pracuje v bare, takže tam naozaj chodím aj na party, takže tam sa teším. To je potom taký filter na chvíľočku pre mňa. A kde sa tam vyhnúť drogám a alkoholu na Ibize? Bo když človek vidí ty videá, tak přijde, že to je jenom ako drogový doupie. Ja si myslím, že v tomto je strašne podceňovaná tá Ibiza. Ja sa viem zabávať, hovorím, aj na jednom, dvoch pivách, alebo na nejakých soft drinkoch. Takže pre mňa to je vždycky jeden večer party a potom zvyšok na pláži a v nejakej zátoke. Ale hovorím, ja som si vždy presne myslel, že Ibiza je len toto party mesto a to je vlastne tak malá časť celého toho ostrova, že ľudia si to veľakrát fixujú s tým a není to tak. Když se vrátíme k tobě, k tvým pracovním povinnostem, vystupuješ víc na Slovensku nebo v Čechách? Je to úplně, že 50-50, mám taký pocit. Aj čo se týká nějakých firemných večírků, možno tie firemné večerky je ich viacej na Slovensku, ale naozaj je to veľmi malé percento toho rozdielu. Takže toto si vážim, že vlastne človek vie takto obsiahnuť oba tie markety. Je to obrovská výhoda, neviem, aká ďalšia krajina, možno Belgicko, Luxembursko má niečo takéto obdobné, čo sa týka tej hudobnej scény, ale v tomto si myslím, že tá československá scéna je jedinečná. To se ptám i kvůli tomu, že jsi ústřední tváří vlastně LGBT komunity, jak v Čechách, tak na Slovensku jako hodně známý. Slovensko je trošičku jako homofobnější než Česká republika, tak jestli ty se s tím někdy potkal? Ale já se k tomu vyjadrím, takže myslím, že ano, stal jsem se tak nějako nepřímo tím patronom možno aj nějaké queer komunity a asi z toho důvodu, že súčasťou té kariéry je můj osobný život, který neskrývám. Myslím si, že naši diváci, alebo aj vaši diváci vedia, že tá situácia na Slovensku a politická sa nevyvíja úplne skvelým smerom. Mám pocit, že sa vyvíja práve naopak. Čo sa týka kultúrnej sféry, tak tam už ani nekomentujem. Je tam človek, ktorý nie je kompetentný a všetci to vieme a je treba o tom rozprávať, pretože ten človek na tom úrade naozaj nemá čo robiť a ťaha aj kultúru, aj komunitu, aj celé Slovensko niekoľko krokov dozadu.
Jestli ty ses tam cítil někdy třeba v nebezpečí? A přemýšlel ses třeba, že by ses přestěhoval do Prahy, nebo už si přestěhovaný? Já bych to takto neradikalizoval, že v nebezpečí. Já si myslím, že vždy, keď mám ten svoj okruh ľudí, tak se cítím bezpečně. Já cítím se rovnako bezpečně na Slovensku jako v Prahe. Ale tak všeobecně možno nějaká ta klíma, která vzniká a potom právě nějaká agresia může z toho vzniknout neskôr a ďalej a může to podněcovat tu společnost k tomu, aby se rozdělovala. Sám jsem se určitě nestretol napřímo s nějakou aktuálně šikanou alebo priamou nenávisťou. Určite sa človek stretne s tým na internete, ale to je niečo, s čím sa dá naučiť pracovať a nebrať si to osobne. A pokiaľ to nie je človek, od ktorého by som rešpektoval, od ktorého by som zobral nejaký priamy feedback, tak musíme tuto končiť. Ideme dole na talk show, ktorá už začala. Na ty komentáře reagujete nejak? Niekedy mám chuť, ale veľakrát práve sa zastavím a snažím sa nepodnecovať práve nejakú tú negatívnu konverzáciu skrz tie sociálne siete. Takže veľakrát sa vyjadrujem v tých svojich postoch priamo, ale potom už na nejaké toxické alebo negatívne komentáre nereagujem. Takže jenom blokace. Pokiaľ je to niečo osobné a útočné, tak a ešte do správy osobnej, tak určite áno. Pokiaľ je to v komentároch, tak to tam väčšinou nechávam, aby som to tam nejako, tak aby to ľudia videli a ten balans tam je.